odísť. Všetkých fans Cestuj s nami na futbal zdravím z najlepšej kaviarne v Borimov a zároveň vítam medzi nami fanúšika The Blues Lukáša Fajnora. Čaute. Spoločne sa pozrieme na šláger 23. kola anglickej Premier League. Na Emirates Stadium pricestuje londýnska Chelsea. V posledných 5 vzájomných dueloch v rámci Premier League jasne dominovali hráči Chelsea, ktorí neprehrali ani raz a píšia sa celkovým skóre 10-0. Oba celky by chceli prerušiť sériu dvoch remíz v rade. Kanonieri naposledy remizovali na Britannia Stadium. No a na dramatický duel, ktorý sa odohral na Stamford Bridge, teda súboj Chelsea vs Everton, sa spýtame Fajkoša. Ako by si zhodnotil tento zápas? Takže pre nezaujatých divákov to bol určite výborný zápas, kde toho mohli veľa vidieť, avšak pre fanúšika Chelsea to nemalo žiadne riešenie a v tabuľke sme sa nikam neposunuli. Arsene Wenger má dôvod na úsmev, keďže pre tento duel môže počítať s Mesutom Özilom, ktorý je po menšom zranení, a takisto sa pravdepodobne do zostavy vráti aj Alexis Sanchez. Lukáš, do akej miery bude táto dvojica nebezpečná pre obranu Chelsea? Tak táto dvojica je nebezpečná pre každú obranu v Premier League a v tejto sezóne už ani Ivanovič nestíha natoľko ako minulé sezóny, čiže to môže byť veľký problém. Chelsea sa môže oprieť o Gusa Hiddinga. Pod Holanďanom ešte neprehrala. Musím spomenúť aj jednu kuriozitku, ktorá sa stala Petrovi Čechovi. Ten si totiž to objednal rukavice a tie mu prišli ešte na adresu jeho starého pôsobiska. Lukáš, chýba ti Petr Čech v bráne svojho obľúbeného týmu? Petr Čech by chýbal asi všade, ale ja osobne som rád, že máme Courtoisa v bráne. Myslím si, že je perspektívnejší. Hosťujúca obrana by si mala predovšetkým dávať pozor na Mesuta Özila, ktorý je so 16 asistenciami majstrom svojho remesla. Na druhej strane sme z tábora Chelsea vybrali Diega Costu, ktorý je so 7 gólmi, 3 asistenciami a 6 žltými kartami jednoznačným kráľom. Lukáš, čo si myslíš o tomto hráčovi? Diego v posledných zápasoch naberá formu, čo je pre nás určite dobré, potrebujeme to ako sol. Ale posledné zápasy ešte pod Mourinhom, myslím, že už aj viacerým fanúšikom Chelsea začalo ísť na nervy jeho správanie na ihrisku. Fajkoš, ako tipuješ tento zápas? Tipujem výsledok 2-2. Tabulkové postavenie hovorí jasnou rečou. Myslíme si, že aj výsledok sa bude niesť v podobnom duchu a The Gunners zvíťazia 3-1. Zaujíma nás aj tvoj tip, tak sa s nami o ňo podiel. Toľko od nás, ďakujeme vám za pozornosť, nezabudni lajkovať, šerovať, prihlásiť sa na odber a Cestuj s nami na futbal.